Áno, mohli ste vidieť jednotku. Ďakujem u minulý úspech 60 zhliadnutí. Veľmi, veľmi si to vážim. A môžeme ísť na dvojku. A spravila som aj ten video editor a nejak sa mi podarilo, že aj už budem mať aj zapnutý mikrofón, takže super. Samozrejme, nezabudnite pozrieť na kanál Playman youtubera a Playcrew. Sú tam videá aj so mnou. Takže áno, nezabudnite na tom. Ďakujem. Toto bude dvojka. A na Vianoce, no počkaj, takto. Za 100 odberateľov budem odhalená. Áno. A na Vianoce vyjde na môj notebook video, takže na tento istý kanál, hej. Takže, alebo je to vianočný špeciál, takže asi tak nejak. A keby sme do Vianoc dali náhodou 100 odberateľov, no tak na Vianoce sa odhalím, čož by bolo úžasné pre vás, aj pre mňa, takže asi tak nejak. No a už je video, asi tak nejak vám poviem, neviem. No, táto hra je najlepšia, stiahnite, Zombie Tsunami sa volá. No. Tu mi umrelo veľmi veľa zombíkov. Auto. A ďalšie, tu budem mať mŕtvych zombíkov veľa. Tak. Tsunami, budem to hrať až dovtedy, dokým neprehrám. Tak nejak, aby to akože malo nejakú logiku, nie? Si. Op. Sme bomby ničíme, sme úplne šrotovník, kokso. Op. Zjeme. Ježiš, no tak to bolo, čo? Myslím si, že toto video asi sa rýchlo ukončí. Lebo s mojimi skillmi. Nevadí. Áno, viem, že toto video je hrozne krátke, ale o 2:00 zajtra vyjde ďalšie video. Alebo o 6:00. Hlasujte do komentov, že či o 6:00 alebo o 2:00. No a zatiaľ si užite video. Vlastne už dopozerali ste video asi. No a aj tak nejak. Takže hlasujte do komentov, že čo by ste chceli. No a ja som schopná to spraviť. Lenže ja asi o 6:00 alebo o 5:00 vydám video. Lebo o 2:00 idem domov zo školy. Asi tak nejak. Takže čau.